Mamo, už ideme. Už ideme. Cúvame. Mama, cúvame. Mama, cúvame. Mama, cúvame. Dobre, Levko. Tiež sa nemusí nám povedať. My to vieme, Levko. A potom akože keď zacúvame, tak potom sa ako keby rozbehneme do tej budovy a ideme dohor. Nie. Tak ideme. Ty na rampu teraz. Sa musí dlho rozbehovať. Na akú lampu? Na odletovú? Čo on sa to letadlo sa musí rozbehnúť? Na určitú rýchlosť? Ty si nevidel nikdy letieť lietadlo? Nie, nevidel si nikdy na videu, jak letí lietadlo? Nikdy si nekúkal na video, kde letelo lietadlo? Motory. Výška mi vyššia z toho. Ešte len tipek. Nie, Takže táto... A to takže... To je taká rampa, keď motorky? Nie. Normálna cesta. Dlhá. Otočam sa. To? Nemôžeš to otvoriť. Nebudeme lietať. Až potom. Koľko ešte musíme to Vedľa, to musíme sa ešte rozhodnúť, aby sme sa poriadne rozbehli. Áno. Taky sú odplášené? Taky. Nikoho to prečo, lebo sa to s tým nenapadlo. Ja som videl už od youtubera, že? Co? Nemôže tu byť vtáci.